Takže ahojte, v dnešnom videu si ukážeme, ako predávať veci cez Aukro. Je to úplne jednoduché, tak sa môžeme vrhnúť na to. Začína to vlastne tým, že musíte nejakú fotku dať tej karty. To je asi jednoduché. Tuto dáte plusko, tam sa objaví počítač v súbori, alebo fotografie v mobile. Keď robíte to na mobile, tak sa vám ukážu fotografie, vy si tu nejakú dáte. Môžete až nahrať 24 fotiek, čo je dosť, si myslím. Potom názov, to je snad jasné. V názve bude nejaký ročník, výrobca, názov setu. Nemusí byť vždy výrobca, ale aspoň názov toho setu tam musí byť vždy názov hráča a nejaký ten insert, alebo tak. Potom popis vlastne niečo o tej karte. Zaradenie ponuky býva väčšinou, vlastne tam dáte, či je to basketbalová, bejsbalová, hokejová, futbalová karta. Alebo či je to basketbalová podpisová karta, alebo som videl, že takéto veci sa ešte dajú na Aukre. Potom máme kúpiť teraz, začneme tým. Tu vlastne dáte cenu, za ktorú máte finálnu cenu, za ktorú tu môžu kúpiť. Je možnosť, že môžu ponúknuť cenu aj kupcovia, ale to som neskúšal, ako to funguje. A potom máme množstvo. To je jasné, dĺžka trvania, to je jasné, buď 3, 7 alebo 30 dní. Odložený štart, že si dáte, na tomu, nechcem, aby dneska ten predaj tej karty začal, ale začne až 14. napríklad. Predĺžovanie do vypredania, že dokým sa tá karta nepredá, tak bude vlastne sa predĺžovať. Aukcia je vlastne počiatočná cena, dáte, ja neviem, 5 centov a pomaličky budú tú kartu tam ako keby prihadzovať, až dokým nebude finálna cena. Cena kúp teraz, že môžete tam dať aj cenu, za ktorú to môžu kúpiť rovno. To neodporúčam, lebo niekedy vie tá karta ísť aj vyššie na tú cenu. Sice ja nemám dobré skúsenosti s aukciami, to musím povedať, nemám, lebo čo som robil dve aukcie, no vlastne robil som aukcie dve také väčšie, no jednu vlastne takú väčšiu a jednu som dal len jednu kartu, tá sa vydražila za 5 centov a hodnota tej karty je 2 eurá. A potom druhá karta, ktorá má hodnotu 4 eurá, sa vydražila za 10 centov. A plus ešte k tomu to nebola, že jediná karta, tá, čo sa má hodnotu 4 eurá, tam to bolo ešte, tam boli nejaké limity, ale nikto nič nechcel, len jeden typek priložil na ten podpis, takže to bolo také zaujímavé. No dĺžka trvania to je maximálne 10 dní, tuto. A odložený štart to pozrieme, automatické predĺženie, dokým na tú kartu niekto neprihodí, tak sa bude automaticky predĺžovať tá aukcia. Ja dám túto možnosť kúpiť teraz a máme tu vlastne dopravu. Máme tu doprava cez Aukro, to je také najzaujímavejšie, potom máme Slovenskú poštu, kuriér, e-mail, Slovenská pošta doporučená, to je poistená. Čo je to vlastne paketa cez Aukro v jednoduchosti? Od vás napríklad niekto kúpi kartu. Vám sa tam vlastne dá, že to chcete z paketu cez Aukro. Vlastne to je vlastne také zjednodušenie. Je to také dosť jednoduché cez tú paketa cez Aukro, že vlastne vám Aukro vytvorí podací kód, keď vlastne objednáte tú dopravu od nich, tak vám vlastne teda Aukro vytvorí podací kód, ktorý zanesete na podacie miesto pakety. Tí vám vlastne vytlačia taký štítok a to vám dajú na ten váš balík. Vlastne vy automaticky ako predáte, on si zvolí túto dopravu cez Aukro, tak vlastne vám sa tam zopraví, že chcem objednať dopravu paketa cez Aukro a tam automaticky sa na to potom nárátajú nejaké peniaze. Tuším, je to podľa toho, neviem koľko to presne stojí a vy to potom musíte zaplatiť na vyúčtovanie vlastne mesiaca, môžete tam skôr to môžete zaplatiť alebo môžete si dobiť nejaké peniaze, takže dám to. Ja to mám za 3,40, niektorí vedia dávať viac, niektorí menej. Ešte sa dávajú plus také veci, že plus euro 30 za doručenie na adresu, plus 45 doručenie na vydanie včera a takto. Ďalej tu máme ešte, to som zabudol, osobné predanie, že vy ste mu to do ruky proste dali tú kartu. Kupujúci môže zaplatiť aj kartou online alebo bankovým prevodom, to je jasné. A čo je vlastne, to je taká platba cez Aukro, že kupujúci zaplatí najskôr vlastne zaplatí, ale tie peniaze má Aukro, až dokým mu ten balík nepríde a nepotvrdí, že je v pohode mu
vám nebudú poslané peniaze, ale keď mu príde balík, tak má 3 dní na to potvrdiť, či je OK alebo není. Ak nepotvrdí, tak sa mu automaticky peniaze pošlú. Ďalej tu máme propagácia. To je vlastne prednostný výpis, tučný listok, zvýraznenie. Tu si môžete za nejaký poplatok. To odporúčam pri nejakých, keď máte nejakú drahšiu kartu alebo tak. A poplatky je, vystavenie ponuky máte zadarmo, ale poplatok za úspešný predaj je 8,5%. Vždy to býva ináč. Videl som, mám cca od 6 až po 8,5% som videl tie poplatky. Takže napríklad tu máte nejaký príklad toho, že predám tieto za 160 a vlastne poplatok bude 13,60. Takže na toto bacha, keď uvidíte nejakú kartu dobrú, že ste ju kúpili dobre, tak bacha, aby vám to tie poplatky cez 100 eur nedali vlastne za tú istú cenu, čo ste ju kúpili, že napríklad kúpili ste kartu za 100, ale ona má hodnotu 105, takže aby ste, chápem, že keď chcete napríklad robiť tzv. Flipping, že chcete kupovať kartu lacno a predávať drahšie, tak bacha na tieto poplatky, aby ste zbytočne vlastne nepredali tú kartu vlastne za toľko, nedostali za čo ste ju kúpili. Dobre. A keď si všetko skontrolujete a vidíte, že je všetko v poriadku, tak vlastne idete sem dole, stlačíte vystaviť a uvidíte takto, ako to vidia aj ostatní, ako vidia tú kartu, ako vidia popis, všetko možné. A tu vlastne vidia ešte odporúčame od tohto predajcu, tu vlastne vidia ešte vaše karty dole nejaké, čo predávate. No. A vlastne potom, keď dáte, že predávam, tak vlastne tuto by ste kde si mali za chvíľku uvidieť tú kartu. Ono to niekedy vie chvíľu trvať, kým sa to tam náhodí. No a tu vy môžete vidieť 2019-2020. Chvíľku to trvá. No a tu môžete vidieť tú kartu, krásne obrázok, názov, koľko trvania, kedy to končí, počet predmetov, kupujúci, sledujúci zobrazenie. Takže tak nejak. A keby chcete zrazu zmeniť cenu tej karty, tak stačí tuto stlačiť, že zmeniť cenu a môžete takto jednoducho proste zmeniť cenu. Takže tak nejak tak. Nezabudnite dať odber na môj kanál. A toto bude asi všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike, tak čaute.